A kopačky. Ideš na to, nie? To fakt, každá modelka musí skončiť s futbalistom, tak to funguje. Tak slovenský hokej prechádza dlhotrvajúcou krízou. Robila som o tom na škole sociologický výskum. Aj s vlastne nejakou empirickou rovinou. Historicky, vzťahy modeliek s mužmi mimo hokej alebo futbal skončili rozpormi v životných hodnotách v 78%. Ďalších 10% skončilo neverou modelky s futbalistom alebo s hokejistom a ďalších 7% skončilo tým, že partner neuniesol súžitie s modelkou kvôli jej povolaniu. Ty? Na jakej škole? Som prváčka na sociológii. Takže ty len hráš, že si blbá. No. Však, a prečo? Nechcem, aby sa futbalista alebo hokejista zľakol moje inteligencie. Pretože strach z inteligentnej ženy pochoval futbalistom vzťahy v 68%. Tie 2%. To naozaj tak funguje, takže musíš skončiť s futbalistom. No s jedným teraz chodím a je to celkom nádejné. Práve vďaka tomuto systému. Jakému systému? Zri, som sociológ, viem, ako veci sú. A výskumy neklamú. Pozri, ja si nemôžem dovoliť byť nešťastná. Ako môžeš byť originálna, chodiť niekým zaujímavým alebo inteligentným, alebo dokonca s niekým to nešportuje, ale ten priberie, nebude mať peniaze alebo sa upije. Futbalista je bez rizika. Je zdravý, nepije počas sezóny, zarába a keď príde domov, zahrá si plejko a ide spať. No a preto sa porozhliadnem po nejakých kopačkách. A ja som verná, ale vieš, treba mať z čoho brať, keby bola kríza.